Moje brada, čo ty hovoríš na to, devčina? Drobec dobrá, ale na priateľa. Suka, bľaď! Nie internet, nie signál. Počkaj, ale je tu nejaká Jožková Wi-Fi. Kámo, ale je tam heslo. Najdeme Jožka. Čo je? Treska! Drobec! Drobec! Umieram! Vidíš to? Vidíš to? Odkáž mojej mame! Našiel som ju rád! Drobec! Povieš jej to sám! Idem po pomoc! Nemáš heslo na Wi-Fi? Nie, uchýľať, Miloš. Nemáš obvezy? Nie, ale možno hejter Jožku bude mať. Poďme! Stopa! Vítam vás v Jožkovom lese. Potrebujeme tvoju pomoc. Ja viem, ale najprv hádanka. Žlté je to, chutné je to, šúpe sa to. Blondiava 13 na kúpalisku. Počkaj, a to what you say nebude? Nie. Lebo nás zase bloknú. No, okej. Banán? Škoda. Uhádol si. Môžeš si vybrať cenu. Zachrániš kamaráta, alebo si vezmeš heslo od Wi-Fi. Každých 10 sekúnd na Slovensku narastie v lese nová lysohlávka. Žerte radšej jednorožce. Ďakujem.